Pozrite sa na toto video. Vyzerá ako profesionálne natočené. A pritom ho vytvorila umelá inteligencia. Za 30 sekúnd. Zadarmo. A bez vodoznakov. Dnes vám ukážem 5 AI nástrojov, ktoré generujú takéto videá zadarmo. Bez skrytých poplatkov, bez limitov, ktoré sa minú po 5 minútach a bez obrovských vodoznakov cez polovicu obrazovky. Strávil som týždeň testovaním viac ako 20 služieb a vybral som len tie, ktoré naozaj fungujú a umožňujú premeniť textový prompt na obrázok, premeniť obrázok na video, premeniť textový prompt na video. A to všetko zadarmo. Video bude podrobné, ukážem reálne príklady generovania a porozprávam o detailoch každého nástroja, preto si ho určite pozrite až do konca. Posledný nástroj vás určite prekvapí. Poďme na to. Ako prvý v dnešnej recenzii som zaradil službu Meta AI. Ja ju nazývam maximálna štedrosť a hneď pochopíte prečo. Aké sú výhody? Prihlásenie cez Facebook alebo Instagram väčšina z vás už účet má. Najštedrejšie denné limity zo všetkých nástrojov v dnešnom prehľade. Pozrime sa na službu podrobnejšie. Do vyhľadávania zadáme Meta AI alebo prejdeme cez odkaz v popise. Prihlásime sa cez Facebook alebo Instagram a ideme rovno na vec. Otestujme generovanie obrázkov. Vyberieme pomer strán 16:9, vložíme prompt, klikneme na Generate. Bum! Hneď dostaneme 4 varianty. Vyberieme ten najlepší a stiahneme ho. Teraz otestujme animáciu. Služba vytvorí krátke video na základe obrázka. Klikneme na vybraný obrázok, tlačidlo Animate, počkáme doslova 20 sekúnd. Hotovo. Výsledok vyzerá veľmi slušne, najmä na bezplatný nástroj. Plynulosť pohybu je na vysokej úrovni. A teraz vyskúšajme generovanie videa z vlastnej fotografie. Prejdeme na kartu video, nahráme svoju fotku, pridáme prompt s presnými inštrukciami a klikneme na Animate. Výsledok je veľmi slušný. Hlavná výhoda tejto služby je, že sa tu nemusíte hrať s dočasnými e-mailami ani obchádzať limity. Jeden účet a máte generovanie zabezpečené na dlhý čas. Zhrnutie. Najlepšia voľba pre tých, ktorí chcú stabilitu a jednoduchosť. Ale ďalej budú nástroje ešte výkonnejšie. Ako druhý v dnešnej recenzii som zaradil službu LM Arena. Je to virtuálna aréna na súboj modelov. Aké sú výhody? Prístup k prémiovým modelom zadarmo. Nájdete tu Sora 2 Pro aj Veo 3.1 bez vodoznakov. Unikátny mechanizmus súboja modelov. Možnosť vybrať si konkrétny model. Malá odbočka. Už som robil podrobnú recenziu služby LM Arena. Odkaz nájdete v pravom hornom rohu. Odvtedy však vyšli aktualizácie, ktoré ju spravili ešte lepšou. Poďme na to. Prejdeme na LM Arena. Na prihlásenie môžete použiť Google alebo dočasný e-mail. Ako na to, pozrite si moje predchádzajúce video. Služba má 2 režimy. Prvý je Battle Mode. Dostanete 2 výsledky na rovnaký prompt, ale od rôznych modelov. Hlasujete za lepší a až potom uvidíte, ktorý model vyhral. Je to ako slepé počúvanie v hudbe. Druhý je Direct Mode. Konkrétny model si vyberiete sami. Ukážem vám jeden z najlepších na fotorealizmus. Nano Banana Pro. Pozrite sa na tieto detaily. To je úroveň profesionálnej fotografie. Teraz vyskúšajme generovanie videa. To je dostupné iba v režime Battle Mode. Prejdeme do Battle Mode, Generate Videos. Vložíme prompt, môžete pridať aj fotografiu na animáciu. Dostaneme 2 videá od rôznych modelov. A pozor, medzi nimi sú aj Sora 2 Pro a Veo 3.1, modely, ktoré v iných službách stoja peniaze.
bomba. Dokonca aj na platenom propláne Google Gemini pri generovaní cez VO 3.1 dávajú vodoznak. A tu zadarmo a bez neho. Zhrnutie. Služba je ideálna pre tých, ktorí chcú experimentovať s rôznymi modelmi a získať špičkovú kvalitu. Tretia služba je Design Arena, dvojča LM Arena. Aké sú výhody? Je podobná LM Arena, ale s inou sadou modelov. Dodatočná poistka, ak je jedna služba nedostupná. Rovnaký mechanizmus súťaženia modelov. Prejdeme na Design Arena, prihlásime sa cez Google alebo dočasný e-mail. Skúsme vygenerovať obrázok. Klikneme na Image, zadáme prompt a stlačíme Generate. Dostaneme dva varianty od rôznych modelov. Vyberieme ten lepší. Teraz vyskúšajme generovanie videa. Karta video, zadáme prompt, Generate. Opäť dva varianty. Pozrieme si ich a vyberieme. Na čo je to dobré, keď už existuje LM Arena? Možno sa pýtate. Čím viac podobných služieb máte, tým vyššia je stabilita vašej práce. Ak je jedna v údržbe, pracujete s druhou. Navyše rôzne modely ponúkajú rôzne štýly. Zhrnutie. Skvelé záložné riešenie a zdroj variability. Štvrtou službou v dnešnej recenzii je Grok. Samostatnú recenziu tejto služby som už robil. Odkaz sa zobrazí v pravom hornom rohu. Od môjho posledného videa však pribudli aktualizácie. Dnes vám ukážem základné možnosti bezplatnej verzie. Aké sú výhody? Netreba dočasný e-mail. Prihlásenie cez Google účet za 10 sekúnd. Okamžité generovanie. Výborná kvalita výsledkov. Otvoríme grok.com a prihlásime sa cez Google účet. Hotovo. Ste vo vnútri. Najprv si vygenerujme obrázok. Klikneme na Imagine, vyberieme formát 9:16, vložíme prompt. Pozrite, generovanie prebieha priamo pred očami. Výsledok sa objaví za pár sekúnd. A kvalita. Stačí sa pozrieť na tie detaily. Teraz animujme jeden z vygenerovaných obrázkov. Klikneme na Make Video a aj bez promptu dostaneme skvelú animáciu. S automatickým zvukom. Skúsme vytvoriť video z vlastného obrázka. Nahráme svoju fotku, vyberieme pomer strán, pridáme prompt pre presnejšiu kontrolu generovania a generujeme. Nie je to mágia? Bezplatný plán ponúka 6 sekúnd videa v 480p, ale dá sa zadarmo upscalovať na 720p. A denné limity sú také štedré, že ich pri bežnom používaní prakticky nevyčerpáte. Lifehack. V prompte môžete ovplyvniť dokonca aj zvukový sprievod. Zhrnutie. Ideálna voľba na rýchly štart bez zbytočných komplikácií. A napokon uzatvárame dnešnú recenziu 5. službou. Qwen AI. Absolútna sila. Aké sú výhody? Najvýkonnejší z hľadiska funkcií. Všetko v jednom. Generovanie, úprava, animácia. Prémiová kvalita. Automatické zvukové efekty. Ale vyžaduje obchádzanie limitov cez dočasný e-mail. Preto som ho nechal na záver. Pre tých, ktorí sú ochotní venovať 2 minúty nastaveniu výmenou za maximálny výsledok, prejdeme na qwen.ai, prihlásime sa cez Google účet alebo sa zaregistrujeme pomocou dočasného e-mailu. Ak neviete ako na to, pozrite si moje predchádzajúce video. Odkaz je v pravom hornom rohu. Pozrime sa na možnosti. Generovanie obrázkov. Vyberieme pomer strán, vložíme prompt, generujeme. Pozrite sa na tú kvalitu. Osvetlenie pôsobí prirodzene, detaily sú ostré, prémiový dojem je na maxime. Teraz premeníme obrázok na video. Klikneme na Create Video, pridáme prompt, generujeme. Wow!
Vyzerá to neuveriteľne realisticky. A všimnite si, zvuk sa pridá automaticky. Navyše ho môžete ovplyvniť priamo v prompte. Teraz animujme vlastnú fotografiu. Nahráme vopred pripravenú fotku, môžeme pridať prompt alebo ho nechať prázdny pre automatickú animáciu. Skúsme bez promptu, nech vidíme automatiku. Vôbec to nie je zlé. Teraz vytvorme video z textového promptu. Vyberieme pomer strán, vložíme prompt, ideálne v angličtine pre lepší výsledok, generujeme, vyzerá to ako video natočené profesionálnou kamerou. Plynulosť, čistota obrazu, filmový dojem, zvukové efekty. Všetko sedí. Pár slov o limitoch. Áno, existujú denné limity. Dajú sa však jednoducho obísť registráciou nového účtu cez dočasný e-mail. A takto môžete pokračovať prakticky do nekonečna. Zhrnutie. Ak ste ochotní venovať pár minút registrácii, získate najvýkonnejší bezplatný nástroj na trhu. Takže priatelia, teraz už poznáte 5 skutočne bezplatných AI generátorov videa pre rok 2026. Ak vám toto video pomohlo, dajte like, veľmi to podporí kanál. Prihláste sa na odber, aby ste nepremeškali nové recenzie AI nástrojov. A zdieľajte ho s priateľmi, ktorí chcú vytvárať kvalitný obsah zadarmo. Mimochodom, pripravujem podrobnú recenziu predplatného Supergrok. Sú tam funkcie, o ktorých vie len málo kto. Prihláste sa na odber, aby vám to neušlo. A zatiaľ sa majte. Vidíme sa v ďalšom videu.